Ak nepadne meteorit na Wall Street, tak viac menej tá budúcnosť by mala byť dobrá. Ale krátkodobo môže samozrejme tá volatilita byť aj celkom vysoká, pretože prichádzajú nové a nové rôzne informácie ako otvorenie alebo snaha o otvorenie Alcatrazu, ale tak to je ako len taká vsúka úsmevná a tie jeho preferencie. On sa aktuálne tvári, že ho veľmi nezaujímajú, ale podľa mňa každý týždeň alebo sleduje, analyzuje, že teda ako sa vyvíjajú. Ale tomu Porsche sa to nedarí, pretože vidíme napríklad ten software. Oni dokonca uvažujú o tom, že v Číne by úplne prestali predsa predávať Porsche. Že Omnium zareagovalo a otvorilo nové portfólio, volá sa Equity EU. Povedzte nám, prečo ste otvorili toto nové portfólio. Dobrý deň, pán Vozár, vítajte v ďalšom dieli podcastu. Dobrý deň, ďakujem. Dnes by sme začali takou horúcou témou. Pred pár hodinami sa stalo, že nezvolili dlho očakávaného kandidáta nemeckého kancelára Friedricha Merza. Ako to ovplyvní naše portfólia? Stalo sa niečo i hneď na trhoch, že takáto voľba neprebehla a ovplyvní to naše portfólia podľa vás? No, ďakujem za otázku, ktorá je teda veľmi aktuálna, nakoľko sa to stalo pred pár hodinami. Sú to nejaké 2 hodinky. Keď sa pozrieme na index DAX, ktorý je tu na zobrazený, tak v princípe malo to za následok tento výrazný pokles nemeckého akciového trhu, ktorý nastal presne 11,24, ako keby ten bottom, alebo teda to maximum toho poklesu, odtedy to išlo mierne hore na tie otváracie úrovne. Každopádne určite nejde o dobrú správu pre celú Európu, nakoľko Ferdinand Merz ako nový kancelár Nemecka by mal mať silnú pozíciu v parlamente a to, že ho nezvolili aj napriek tomu, že oni majú, že tá koalícia, ktorá ho navrhuje, má väčšinu v parlamente. Takže aj napriek tomu ho nezvolili, tak je to zlý signál tak pre Nemecko, tak pre Európu ako takú, nakoľko do budúcna, keď ho aj zvolia, tak môže sa stať, že v nejakých ťažkých hlasovaniach, ťažkých nejakých rozhodnutiach tá koalícia proste nebude mať väčšinu. Nejakí poslanci, ktorí boli, lebo aj v tej jeho strane niektorí poslanci boli proti tomu, aby on sa stal novým kancelárom a tu nás zjavne prejavili ten svoj názor, alebo teda ten svoj hlas a celkovo ale ide o celkom vysoký počet, pretože oni majú 328 srediel, alebo teda kresiel v tom parlamente a potrebovali 316. A získali iba 310. Čiže tam je celkom ako keby 18 poslancov, ktorí proste hlasovali proti. No, čiže ten počet je celkom vysoký a teraz sa bude čakať na to, či kedy teda ho zvolia. Je to možné, že to bude zajtra, je to možné, že to bude behom nejakých pár dní, ale tak, či to už bude na ten druhý, tretíkrát. Nie je to dobrý signál, môžeme si zobrať ako príklad zvolenie do amerického kongresu takéhoto hovorcu, ktorý získal tú väčšinu až na 6. krát, ten predchádzajúci, porovnaní s tým, ktorý je tam aktuálny, tak ten, ktorý bol pred ním, teraz neviem presne, ako sa volá, tak on to získal na 6. krát. A potom aj tak v podstate bol odstúpený, alebo ho odvolali, alebo proste väčšina bola za to, aby bol vymenený. Len po roku, alebo nejak tak to bolo, alebo bol relatívne krátku dobu, čiže toto je signál, keď ho budú voliť na druhý krát, možno, že na tretí, že tá jeho pozícia proste je slabá a práve v súčasnosti to Nemecko potrebuje silného kancelára, silnú vládu, ktorá bude vedieť presadovať veľmi, veľmi strategické a možno, že aj ťažké rozhodnutia. A aj v obraze, alebo teda aj v súvislosti s tým, čo sa deje v Rumunsku, kde tá voľba prezidenta dopadla tiež tak, že z hodou okolností to bolo teda včera, že tam vyhral taký krajne pravicový kandidát a pravdepodobne bude zvolený za nového prezidenta v Rumunsku, čo je dôležitá krajina v rámci Európskej únie. Tak to je presne to, čo Európa v súčasnosti nepotrebuje. Ona potrebuje jednotu, súdržnosť a strategické rozhodnutia. Každý takýto kandidát
ktorý je zvolený z nejakého toho spektra, ktoré je presne v kontraste k tomu, čo som povedal, teda k tej jednote, alebo nie úplne ľahká cesta k zvoleniu alebo schváleniu za nemeckého premiéra, alebo teda kancelára, tak to všetko sú teda indície, ktoré nám hovoria, že Európa to nebude mať na ružiach uslané, tú svoju ten, by som povedal, tú premenu na tú silnú entitu, silný politický subjekt, ktorý bude schopný na tej medzinárodnej scéne si vylobovať to, čo potrebuje a bude mať silné slovo v porovnaní s tým, v porovnaní so situáciou, ktorá je aj doteraz taká, kde tá Európa nehrá z politického hľadiska, nemá takú silu, ako má Čína, prípadne Spojené štáty americké, prípadne aj Rusko. A toto je teda nie dobrý signál. Každopádne Európska únia je teda atomizovaná, je rozdrobená, ale ono niekedy to je aj dobré. Má to svoje výhody, pretože tu hovoríme len o jednom, i keď kancelárovi, premiérovi, ktorý je z Nemecka, ale Nemecko je len jednou, aj keď najväčšou krajinou, ale proste máme tu viacero ako keby krajín, ktoré majú celkom silný výtlak a ktoré sú ekonomicky silné. Napríklad v súčasnosti ide relatívne dobre Taliansko a ide relatívne dobre aj Francúzsko, Španielsko ide veľmi dobre, Írsko. Čiže sa to nejak balansuje. Čiže ono sa to nejako tak akoby balansuje, presne ako ste povedala. A to je teda výhoda tej Európy, že u nás sa nemôže stať len tak ľahko a rýchlo ako v tých Spojených štátoch amerických, kde jedna voľba vlastne zmenila kompletne celú Ameriku a bude ju ešte proste meniť. Tu nám proste, ak niekto chce zmeniť Európu, tak musí ísť krok za krokom. V čase to je rozložené, tie voľby nie sú identické v identickom čase, čiže tam vyhraje jeden kandidát z nejakej tej ako keby toho politického spektra, potom zase v inej krajine z iného politického spektra. Vidíme to v tej Kanade, kde odrazu behom 2 mesiacov liberáli, ktorí boli odpisovaní, tak odrazu vyhrali voľby. Hej, tak to sa môže stať aj v Európe, možno, že tie české voľby uvidíme, ako dopadnú. Tak toto je teda k tomu nemeckému kancelárovi. Ak to správne chápem, prepáčte, že vás preruším, v podstate krátkodobý nejaký pád to malo na tom DAXe, neovplyvnilo to veľmi naše portfólia, teda ak ste hovorili, že teda opäť to nejako zase stúpalo, ale teda môže to mať dopad na budúce dlhodobý vývoj. Ten dopad môže byť dlhodobý, lebo Európa potrebuje jednak sa vyzbrojiť, jednak potrebuje sa viacej zjednotiť, jednak potrebuje urobiť nejaké štrukturálne zmeny, ktoré nasmerujú tú Európu do toho 21. storočia, čiže umelá inteligencia, čipy, batérie do automobilov a proste premena celého toho hospodárstva na hospodárstvo, ktoré je viacej postavené na tých nízkoenergetických službách, hej, tak to poviem, na vývoj softvéru, na tom, kde je tá Amerika. Nie je úplne ako je Amerika, ale byť viacej orientovaný na služby, na odvetvia, ktoré majú nízkouhlíkovú stopu a hlavne potrebuje sa energeticky osamostatniť, respektíve musí byť sebestačná. Tá energetika je úplne kľúčová pre Európu a to, ako ten Volkswagen povedal v nejakom čase, alebo pred nejakým mesiacom to bolo, že tie factories, teda tie továrne, ktoré nie sú využité, tak môže byť ako pre výrobu automobilov, tak môžu byť využité pre výrobu vojenskej techniky. Tak to je tiež niečo, čo keby, že by sme povedali pred 2 rokmi, tak by proste si každý klepal na čelo, že sú to nezmysly. A dneska vidíme, že tam to naozaj takto môže ísť týmto smerom. Európa proste potrebuje jednotu a tá dnešná voľba, ktorá dopadla ako dopadla, proste tú jednotu ako keby nenasvedčuje, že tá Európa bude schopná sa premeniť z tej neakcie schopnej politickej entity k tej, ktorá bude vedieť si obhájiť svoje záujmy. No a čiže Európa potrebuje sa zjednotiť, potrebuje vystupovať jednotne a hlavne potrebuje naštartovať svoj priemysel a premenu, reštrukturalizáciu
svojej ekonomiky, aby sa o mnoho viacej zameriavala na produkty a služby s vysokou pridanou hodnotou, ktorá produkuje vysokú pridanú hodnotu a aby bola čím skôr schopná čeliť krajinám, ako je tá Čína alebo USA. Máme tu veľa príkladov, že Európa zatiaľ nebola schopná ani v batériách, ani v čipoch nejakým spôsobom začať, alebo nastúpiť na ten vlak a začať konkurovať, ale ešte stále nie je neskoro. Ešte stále proste tá Európa, keď sa zjednotí, tak je to stále veľmi veľký trh, alebo v podstate najväčší. A len sú tu teda indície, že nepôjde to asi ľahko. V podstate aj samotný Donald Trump hovorí, že Európa je konkurentom USA a nedopovie to, ale tak každý si vieme predstaviť, čo to znamená z pohľadu tej veľmoci, že ona ju chce oslabiť. Hej, toho súpera, to je tá Európska únia. Taký istý záujem má samozrejme aj Putin, alebo teda Rusko a možno, že obdobný záujem má aj Čína. Takže tá jednota sa bude možno, že tvoriť ťažko, ale každopádne tá voľba dnešná v tom Bundestagu nie je dobrým signálom. No. Stále to budeme určite sledovať a vyhodnocovať aj naďalej, že ako sa možno tá Európa správa aj vo vzťahu k našim portfóliám. Aby som naviazala na minulý podcast, kedy sme rozoberali, ako ovplyvnilo rôzne rozhodnutie, ktoré urobil Donald Trump naše portfólia. Zmenilo sa niečo od vtedy, čo sme mali teda ten posledný diel? Nastali nejaké výkyvy, alebo to išlo k lepšiemu? Mohli by ste v krátkosti okomentovať? No, v prvom rade dolár sa zastabilizoval niekde okolo tých 1,13. To je taký prvý moment. Môžem to tu ukázať. A toto je okolo 1,13, potom prudkom poklese, tak sme niekde okolo tých 1,13 alebo tak. A pre naše portfólia, teda hlavné portfólio Equity US, to znamená popri zastabilizovaní dolára, to znamená tie postupné úľavy alebo to obmedzovanie tých cieľ, znamená nárast hodnoty. Z tých mínus nejakých 17% sme aktuálne na mínus 9,4 od začiatku roka v mene euro. A to je teda významné zlepšenie. Stále je to strata, ale tá strata je nižšia ako v prípade S&P 500 o 2,5%, čo je stále celkom dobré, alebo to je dobrý výkon tohto nášho portfólia. A teda celkovo môžem hodnotiť ten posledný vývoj od toho nášho posledného rozhovoru ako relatívne dobrý, s tým, že samozrejme stále prichádzajú nové a nové rôzne informácie ako otvorenie alebo snaha o otvorenie Alcatrazu, ale tak to je ako len taká vsúka úsmevná, hej, ale len nám to niečo hovorí o tom, aké bizarnosti v podstate nás ešte čakajú. Hej. A tie bizarnosti môžu byť naozaj hociakého charakteru a špeciálne pre tú Európu nás ešte čaká dlhá cesta, kde sa bude vyjednávať spôsobom, ktorý o férovosti a o nejakej vyváženosti asi nebude môcť byť veľmi reči. A v konečnom dôsledku tá Európa, ak nebude jednotná, to, čo sme hovorili na začiatku, a objavia sa také proste keby nejaké náznaky, že tie štáty niektoré by chceli niečo individuálne si vyjednať, alebo podobne ako Taliansko, alebo to Rumunsko napríklad, alebo Slovensko. Alebo že proste tá jednota nebude zabezpečená, tak to pre Európu samozrejme môže byť veľmi zlé. A každopádne tá Amerika a to Equity US portfólio je z tých najhorších strát vonku a predpokladám, že postupne tie stráty budú s určitými samozrejme nejakými možnými prepadmi lokálnymi, takže postupne sa budú eliminovať, pretože ten Donald Trump pocítil naozaj veľmi, veľmi silne, čo to znamená ekonomický šok pre tých spotrebiteľov amerických a čo môže spôsobiť inflácia pre jeho preferencie. A tie jeho preferencie, on sa aktuálne tvári, že ho veľmi nezaujímajú, ale podľa mňa každý týždeň alebo sleduje, analyzuje, že teda ako sa vyvíjajú, pretože to je proste alfa omega toho politického boja. A
a teda bude miernejší a vidíme aj v prípade tej Číny, že ako vlastne postupne sa snaží nejakým spôsobom prísť k tomu, aby vyjednávali, aby ich ako keby doslova prinútil, aby vyjednávali. Niekedy si vymýšľal doslova ten Donald Trump, alebo teda vymýšľam, ťažko povedať, ale Číňania hovoria, že teda Donald Trump povedal, že mu volali, hej, a že nie raz, a Číňania hovoria, že nie, že to si vymyslel, že to proste nie je tak. Tak teraz komu môžeme veriť, hej? Či čínskej tlačovej agentúre, alebo či môžeme veriť Trumpovi. No, možno, niekde uprostred. Možno, že tým Číňanom môžeme veriť viacej. Hej, že to je tá zmena tej paradigmy, kde Číňania obhajujú voľný obchod a Amerika ide proti voľnému obchodu, čo je proste zmena, ako hovorím, paradigmy. A tomuto sa proste Európa musí vedieť prispôsobiť. Čiže to teraz proste prechádzame naozaj turbulentným vývojom a ten turbulentný vývoj nebude len tak, že proste neskončí behom pár mesiacov alebo tak, alebo proste bude trvať. Takže práve preto je veľmi dôležité sledovať tie európske akcie a posledná vec, čo poviem, kľúčom pre Európu je, ako som to už veľakrát povedal, jednota. A pokiaľ nebude ona jednotná, tak proste sa rozbije. Hej? Ostane v inom zložení, ako je v súčasnosti. Ak budeme hovoriť o tom, že nejaké krajiny ako Slovensko, že ak by vystúpili z Európskej únie Slovensko, no tak máme podiel 1% na HDP, no tak to si veľmi nikto ani nevšimne. Hej? Politicky samozrejme to bude veľká vec, hlavne pre Slovensko, možno, že aj pre tú Európsku úniu ako takú, ale ekonomicky to bude mať ako relatívne obmedzený dosah. Ale ak by Európa stratila nejakých väčších členov, ako napríklad Taliansko, alebo nejakú inú krajinu, tak v konečnom dôsledku by ju to položilo a by ostala vlastne pravdepodobne zjednotená iba okolo toho Beneluxu, možno Francúzsko, Nemecko by ostalo ako to nejaký ten core a popri tom ten Benelux, možno, že Španielsko, alebo možno, že ani to nie. Ťažko povedať, ale Európa buď sa zjednotí, alebo sa rozpadne. To je proste akoby ten message. To rozpadnutie to nebude, že za pol roka, ani o rok, ale tá hrozba toho môže vyvolať takéto turbulencie, ktoré by boli pre Európu nie že devastačné, to nie, ale by priniesli presný opak toho, čo tá Európa potrebuje. Hej? Čiže tú harmonizáciu Európa potrebuje proste vykročiť vpred v digitalizácii, v tej harmonizácii, v tom jednotnom prístupe a hlavne potrebuje zaviesť také tie politiky, ktoré naozaj budú viesť tomu, aby zvýšila svoju konkurencieschopnosť. Hej? Pretože to je to kľúčové. Keď vidíme v Šanghaji na autosalóne, ako tie jednotlivé automobilky čínske prichádzajú s akými produktmi, a my sa im môžeme smiať niekedy, lebo naozaj tie auta niektoré vyzerajú bizarne, kriklavo, ružové a neviem, aké majú rôzne doplnky, ale to len hovorí o tom, že je tam ohromný vývoj, že proste tie automobilky sú ochotné riskovať, sú ochotné robiť proste veci, ktoré v tej Európe my nie sme ochotní urobiť a možno, že ani nie, že ochotní, ale ekonomicky schopní. A tiež je podstatné si povedať, že všetky tie čínske automobilky majú svoj vlastný software. To je proste absolútna alfa omega, kdežto tie európske stále ten software, ja ho teda nevidím. A oni majú samozrejme operačné systémy, ale to sú veľakrát, buď to ide na nejakom Androide, alebo to sú ich operačné systémy, ktoré fungujú ako Symbian a iOS. Hej, že ten rozdiel je tam taký veľký. Čiže ja by som možno zhrnula tá otázka vlastne USA versus naše portfólia. Čiže môže to byť ešte volatilné, čakáme rôzne vyhlásenia tým, že kto je prezidentom, tak nás to asi v budúcnosti čaká, ale teda neočakávame nejaké prudké poklesy. Vidíme, že teda z dlhodobého hľadiska to portfólio ide do plusu, čiže zase len treba vydržať. Môže to ísť aj do minusu, samozrejme, ale teda ide o to, aby klienti vydržali, aby sa na to pozerali z dlhodobého hľadiska a stále dodržiavali možno ten odporúčaný horizont investičný a nepozerali sa na to len na tých minútových správach. Áno, presne ako ste povedala, tá trpezlivosť, ako sme to už tu veľmi veľakrát povedali, je kľúčom k úspechu alebo kľúčom k preklenutiu tohto obdobia. Toto obdobie nebude trvať večne. Hej, ten americký prezident sa mu to obdobie, kedy môže robiť takéto tie tzv. Revolučné zmeny, sa mu proste prudko kráti. Hej, oni majú tiež tie doplňujúce voľby do toho Senátu a Kongresu v polovičke volebného obdobia.
Videli sme, čo sa stalo v tej Kanade. To je proste poplach pre tú republikánsku stranu v Amerike, lebo to isté sa môže stať aj s Trumpom, to, čo sa stalo s Obamom, že on posledné 3 roky v úrade vlastne bol tou chromovou kačicou, ako to oni nazývajú, že nemal podporu ani v kongrese, ani v senáte. A to pre Trumpa by bola katastrofa. A samozrejme pre republikánov rovnako. Ano. Čiže on ešte má nejaký čas, ale potom bude musieť začať robiť kroky, ktoré budú smerovať tomu, aby naozaj ten S&P išiel na 7,000 a 8,000 bodov. Lebo ak toto nezabezpečí, tak proste oni stratia väčšinu v kongrese a v senáte, pravdepodobne, a zároveň tie jeho percentá prudko pôjdu dolu. Čiže tá trpezlivosť z tohto pohľadu je tu na mieste a zároveň vy ste povedala, že či nemôžeme čakať nejaké turbulencie, no môžeme ich čakať, ja tú vešteckú guľu nemám, ale zároveň tie turbulencie, ako sme videli aj v súčasnosti, boli proste turbulenciami, presne ako to slovo to vystihuje, že proste máme nejaký významný proste prepad, doslova prepad a potom náraz zase, v nejakom krátkom čase relatívne. Čiže na toto naozaj netreba reflektovať z pohľadu tej dĺžky tej investície odporúčaného investičného horizontu takzvaného, kde keď tie trhy klesnú o 5% za týždeň, tak alebo o 10, alebo aj o viac, tak nepanikáriť. To sa nám už ukázalo ako naozaj stratégia, ktorá sa vypláca. A keď Warren Buffett teraz nedávno ohlásil svoj odchod z vedenia Berkshire Hathaway, tak on je tým príkladom, keď všetci hovoríme tu o Berkshire Hathaway a o Warrenovi Buffettovi, tak on je príkladom toho, ako tie rôzne poklesy treba prečkať doslova. Hej. Treba mať tie najlepšie firmy v portfóliu, už z akého pohľadu, či to je z pohľadu Berkshire Hathaway, teda Warrena Buffetta, alebo mňa ako portfólio manažéra. A pokiaľ tie spoločnosti sú naozaj najlepšími, a to sa ukáže časom, alebo sa nám to aj ukazuje, alebo aj ukázalo už aj v minulosti, tak potom, ak nepadne meteorit na Wall Street, tak viac menej tá budúcnosť by mala byť dobrá. Ale krátkodobo môže samozrejme tá volatilita byť aj celkom vysoká, pretože ten stádovitý efekt tu na tých finančných trhoch funguje a keď proste to začne padať všetko, tak investori sa nepozerajú na to, že či Walmart je lepší ako je nejaká iná firma, oni ju zoberú v balíku a predávajú. Hej? Tak takže trpezlivosť. Tak. Trpezlivosť. Ja by som nadviazala tak plynulo, dnes sme veľmi veľa rozprávali o Európe a aj na konci minulého podcastu sme predznačili našim poslucháčom alebo aj divákom, že Omnium zareagovalo a otvorilo nové portfólio, volá sa Equity EU. Povedzte nám, prečo ste otvorili toto nové portfólio? Aký tam je zámer? No, ten zámer je v podstate jednoduchý. Tým, že bol zvolený americký prezident Donald Trump a tým, že Európa precitla do nového normálu, kde sa bude musieť postarať sama o seba z pohľadu bezpečnosti, z pohľadu presadzovania politickej agendy, z pohľadu všetkých ostatných vecí, ktoré tá Európa zanedbávala, tak je tu obrovská príležitosť, ktorá sa tu nanúka pre Európu, ale zároveň je to aj veľká hrozba, v podstate existencionálna alebo existenčná pre Európu, že pokiaľ nebude schopná sa naozaj premeniť na tú akčnú a tú agilnú a tú prosperujúcu a konkurencieschopnú, ako som povedal, tak v konečnom dôsledku sa rozpadne. Aj tá investičná téza, za ktorou je postavené to portfólio, je, že sa nerozpadne a že ona bude naozaj aj s tými rôznymi problémami, bude schopná postupne sa presadiť a nastoliť tie politiky, ktoré budú viesť tomu, že Európa bude viacej konkurencieschopná a bude schopná konkurovať aj takým krajinám, ako je Čína. Aké krajiny sa nachádzajú v tomto portfóliu, ktoré ste vybrali? To portfólio je zamerané len na krajiny z Európskej únie, z Európskej monetárnej únie a je naozaj rozložené geograficky spôsobom, kde ani jedna z krajín Európskej únie nemá viacej ako 25% v portfóliu svoju váhu. Zároveň sektorovo je to rozložené tak, ako je tu uvedené. Nechcem ukazovať priamo akcie, samozrejme, ale tie sektory sú, ako ukazujem. Čiže sme aj širokospektrálne v rámci jednotlivých sektorov a zároveň toto portfólio má takú tú charakteristiku, ako má Equity US, kde v podstate tie spoločnosti
predstavujú takým istým spôsobom, ale nie že monopol, ale sú veľmi ťažko napodobniteľné, respektíve veľmi ťažko sa vstupuje do daných sektorov, kde oni pôsobia a veľmi ťažko sa im konkuruje. Vedeli by ste nám prezradiť aspoň jednu firmu? Viem, že to je teda tajomstvo, ale teda aspoň nejakú jednu najväčšiu. No, ja by som skôr možno, že ani nie tou najväčšou, ale tou najznámejšou, ako je Ferrari napríklad, talianske Ferrari, kde táto firma presne splňuje tú charakteristiku tej jedinečnosti, tej špecifickosti, kde len tak ju niekto nemôže vykolajiť, alebo respektíve jej zobrať ten trhový podiel. Ako môže, ale sa to nestane pravdepodobne z roka na rok. Áno, ak urobí svoje vlastné chyby, tak samozrejme môže si podkopať teda ten status. Tú stabilitu svoju, alebo ten status, presne tak. Ale je to mimoriadne dobré, alebo podľa môjho názoru asi najlepšie riadená talianská firma. Kde keď si len porovnáme Porsche a Ferrari, ako sa vyvíjali, tak to Porsche, môžeme to koniec koncov ukázať? Kľudne. Tak to Porsche naozaj nie je nič moc. Samozrejme, že tu môžeme hovoriť o tom, že máme tu clá, že tu máme tú krízu toho nemeckého automobilového priemyslu ako takú, že tu máme vysoké ceny energií, že tu máme problém Volkswagenu v Číne, teda aj Porsche. Hej, ale je to v princípe podobná firma ako Ferrari, pretože ten brand Porsche majú záujem o vytvorenie obdobného, ako vytvoril Apple, hej, že ten brand sa vlastne predáva tým, že máte všetky konotácie, ako ten brand, ten super brand má, hej. Ale tomu Porsche sa to nedarí, hej, pretože vidíme napríklad ten software, oni dokonca uvažujú o tom, že v Číne by úplne prestali predsa predávať Porsche, lebo nevedia konkurovať z pohľadu softvéru. Hej. Oni majú lepšie jazdné vlastnosti, tie Xiaomi a podobne majú horšie, ale ten software pre tých Číňanov, aj pri tých superautách, aj pri týchto luxusných autách, to nie sú superautá, lebo to je to Ferrari, ale pri týchto luxusných značkách, tak oni to vyžadujú. Hej? Že proste, aby to malo tie top mapy, alebo tú autonómnu jazdu, alebo nejaké hry, aby tam boli a takéto veci, ktoré, ak raz niekto vyskúša v tom aute, tak už vie, že je možné, aby to fungovalo nejako, tak už sa k tomu sa nechce vracať na Symbian. Ak raz niekto vyskúšal iOS a Apple, už sa nechce vracať do Nokie a do Symbianu. A to je vlastne podobné. Takže to Porsche trošku ako zaspalo na tých Vavrínoch, že ono bolo perfektné, áno, ale pre tú Čínu to už neplatí. A už možno že ani pre tie Spojené štáty americké. Kdežto pri Ferrari, tam ešte stále každého zaujímajú tie extrémne výkony a celkovo ten dizajn a ten brand, ktorý je stále udržiavaný na tej absolútnej úrovni. Hej. Takže, no a tu keď si to dáme, teraz to vyzerá celkom pekne, pekne, ako z pohľadu toho, že vlastne tie akcie sa vyvíjajú nejako skoro podobne, len keď si to dáme do percentuálneho vyjadrenia, tak to už až tak pekne není, hej. Čiže žltá je Race, má tak pekný ticker, to Ferrari, hej, a 5911 zase má Porsche. Tak za posledný rok, teda Ferrari neurobilo nejako veľa, urobilo 2,5%, ale Porsche stratilo 47,68%. No a za 5 rokov, tu na Porsche není 5 rokov, ale Porsche celkovo stratilo 46% od IPO a za posledných 5 rokov Ferrari urobilo 180%. Hej, čiže tu je proste obrovský rozdiel. A samotná trhová kapitalizácia Porsche je 40 miliárd a Ferrari má 73 miliárd. Čiže keď si zobrieme, že Porsche predáva nejakých 300 000 aut a Ferrari predáva nejakých 15 000 aut, tak trhová kapitalizácia na jedno vozidlo je úplne niekde inde, ďaleko v prospech Ferrari. Hej, to je niečo, ako keď sme si volakedy porovnávali trhovú kapitalizáciu na vozidlo pre Teslu a Volkswagen. Hej. Už to dneska až tak úplne, stále to platí, ale už to nie je také markantné, ale tu na to proste markantné stále, alebo teda je ešte viacej, ako to bolo pred nejakým rokom, dvomi a podobne. Takže to Ferrari je výnimočná značka a výnimočný brand a je to niečo, čo ukazuje, že aj v Európe je možné vytvoriť a udržiavať brand, ktorý je celosvetovo špičkový a celosvetovo uznávaný a je možné ho aj v súčasnosti udržiavať. Hej? Bo to je to podstatné.
To je to, kde ten Mercedes stále ešte je na tom piedestali, ale aby sa mu nestalo niečo podobné ako tomu Porsche. Hej, že on zaspí. Mercedes robí tie opatrenia a to je presne to, že on investuje do toho softvéru a dneska už tie veľké superscreeny, či hyperscreen, alebo ako to nazýva ten Mercedes, tak vlastne on povedal, že celý tá prístrojová doska bude display. OK, nech je, hej, lebo v tej Číne to ide, v tej Amerike to ide tiež. A toto presne ten Porsche s tými maličkými obrazovečkami, kde sa treba ťuknúť a proste, ktoré sú dedikované len na konkrétne veci, to už je obsolete, alebo teda už prekonané. A tá Tesla proste ukázala, lebo mimochodom tí Číňania všetci kopírujú Teslu. Keď si pozrite tie ich screeny aj na tom šanghajskom autosalóne, aktuálne, tak to je vlastne Tesla. Hej? Tak prečo to pre Boha neurobí Volkswagen? No, hej, ako, neviem. Čiže Volkswagen tu nie je v portfóliu. To je zaujímavé. Volkswagen tam určite ako nebude, lebo to je veľmi, pre Volkswagen je to veľmi trnistá cesta. Volkswagen možno skôr bude vyrábať tie tanky, ako tie auta, časom možno. A keď sa spýtam Slovensko, máme tu nejaké také spoločnosti? Nie však? Bohužiaľ, alebo chvála Bohu, Slovensko je imunizované, dostalo vakcínu proti verejne obchodovaným aktívam. My tu máme nejaké Tatry Mountains Resorts a nejaké proste, ale to sú úplne mini. Bola, kedy bola tá Fortuna, na tom českom parkete niečo je obchodované slovenské, bola, kedy bolo Sky Europe Airlines, potom bolo ešte nejaké tie firmičky vo Varšave a podobne, ale to je výhoda Slovenska a zároveň veľká nevýhoda, ale také malé krajiny, ako sme my, ktoré v princípe sú ako takými dcerskými spoločnosťami v úvodzovkách, hej, tých veľkých štátov, ako je Nemecko alebo Česko, tak, že ho nemajú, to až tak nevadí. Hej. Aj to je vidno na tej slovenskej ekonomike, že vlastne nám to až tak veľmi nevadí. Kebyže tu máme niekoho výnimočného, tak nech je vo Viedni obchodovaný, ako bol Sky Europe Airlines, alebo nech je v Prahe, tam nás vítajú, alebo vo Varšave, alebo v Nemecku, v Berlíne. To nie je problém až taký veľký, len ten úspech je problém. Hej, aby sme tu mali úspešnú firmu, máme tu asset, ale ten asset zase, oni chcú byť private, lebo si to chcú udržiavať tú korporátnu takú tú identitu, alebo teda tú korporátnu kultúru, ktorá je zameraná nie na dosahovanie kvartálnych výsledkov, ale na ten dlhodobý nejaký ako by sa to nazval, ten cieľ, ktorý nemá byť ako keby zahmlievaný tým kvartálnym vývojom a snažením sa o dosahovanie každý kvartál dobrých čísel, čo je ale nepochopenie podľa môjho názoru z pohľadu zakladateľov Assetu, ktorí nepochopili, že o čom sú trhovo obchodované firmy, že tie kvartály síce sú nejakým drakonickým akoby termínom, kedy musíte splniť nejaké veci, ale zároveň determinujú vývoj tej firmy a determinujú úspešnosť tej firmy a jej napredovanie a x ďalších vecí, o ktorých môžeme tu rozprávať, lebo sú v knihách popísané tony tých vecí, že prečo tá verejná tá možnosť verejne obchodovať tú firmu alebo teda zverejňovať kvartálne výkazy a ísť s kožou na trh každý kvartál alebo v podstate dennodenne, aké to má obrovské dopady na dôveru. Nielen v tú firmu, ale v podstate tú krajinu. Hej? A to Slovensko, tá dôvera, to je možno, že niečo, prečo aj na Slovensku my neúplne rozumieme, čo to je dôvera. Hej? Že my ňou plitváme a my tou dôverou ako keby veľakrát opovrhujeme, alebo myslíme si, že dôvera sa dá kúpiť, alebo nejak tak, ale to je obrovský proste omyl. A ten kapitálový trh možno by nás naučil tomu, ako je to v tých Čechách, že pre Boha, ja nemôžem v tom kvartáli proste tam dať nejaké čísla, ktoré by som si vymyslel, alebo ja proste musím robiť všetko preto, aby ten trh mi dôveroval, aby nielen mne, ale tej značke, tým mojim produktom, tým mojim službám, lebo som dennodenne konfrontovaný, každý môj nejaký problém bude konfrontovaný s cenou akcií, ako ten Ferrari alebo to Porsche, ako som ukazoval. A to postupne kultivuje tú krajinu, tých občanov, celú tú ekonomiku, alebo tú society, tých investorov a proste tých všetkých bardov toho priemyslu. Hej. A ja budem taká záľudná, ak môžem. Áno. A rozprávali sme na začiatku o tom, že teda jednota Európskej únie alebo vôbec Európy je otázna, že teda mali by sme na tom pracovať. A
Ako to vnímate voči tomuto portfóliu otvorenému? Nebude to príliš veľký risk, že nebude možno veľmi volatilné toto portfólio, keď takéto vyhlásenia sú možno očakávané, teraz teda ten nezvolený kancelár a rôzne iné. Neovplyvní to negatívne práve, že toto portfólio do budúcna? Ako som povedal, že tá nejednotnosť a atomizácia Európy je jej výhodou, tak z pohľadu ekonomického, toho aktuálneho je jej veľkou výhodou. Pretože naštrbenie tej ekonomického vývoja Európy je proste veľmi ťažké. Okay? My tu síce máme Európsku centrálnu banku, ale potom tu máme jednotlivých regulátorov národných. My tu máme euro, ale to euro funguje ako jednotná mena, čo je v podstate jediná vec, ktorá z ekonomického pohľadu, popri tých rôznych ešte možno, že reguláciách a podobne, ktorá tu vytvára tú jednotu, ale väčšina tých ostatných vecí je v podstate atomizovaná a každý ten trh má svoje špecifika a to je niečo, čo keď si zoberieme španielskú ekonomiku a Slovensku, alebo Španielsko a nejaké Fínsko, tak to sú veľmi rozdielne ekonomiky a majú veľmi rozdielny ekonomický vývoj. A to je niečo, na čom aj stavá toto portfólio. Keď sa pozrieme len od začiatku roka, tak portfólio vytvorilo výnos 18,6%, pričom Eurostoxx 600 7,42%. Ale čo je zaujímavejšie, je oproti S&P 500, keď si dáme vývoj. Tentokrát bude benchmarkom čo? Eurostoxx 600. Tak ako máme pre Equity US S&P 500, tak to bude Eurostoxx 600. Tu máme 600 akcií, ku ktorým sa porovnávame, čiže o stovku viacej ako v Amerika. Európa má proste významne menej tých veľkých miliardových, teda, alebo firiem, ktoré majú trhovú kapitalizáciu v stovkách miliardách eur. A preto je tam teda Eurostoxx 600. Ono by to mohlo byť možno, že aj nejakým Eurostoxx 1000 alebo tak, že tých firiem tam musí byť ďaleko viacej, aby vedeli tú trhovú kapitalizáciu priblížiť tomu S&P, ktorý má trhovú kapitalizáciu, neviem, 20 biliónov. No ale teda ten vývoj Equity EU oproti S&P je následovný. S&P minus 11 a Equity EU plus 18,6%. Výrazný rozdiel. Výrazný rozdiel. A keď sa pozrieme aj historicky od roku 2020 alebo 2018 Eurostoxx 600 a S&P, tak ten rozdiel je stále proste ako veľký. Je tam veľký gap, takzvaný teda, akože rozdiel po slovensky medzi tými výnosmi a ono za posledné obdobie sa ten gap alebo ten rozdiel mierne znížil, ale stále je relatívne veľký. A to, že máme tie clá, teda máme, Amerika zaviedla clá, to, že proste ten Donald Trump robí to, čo robí, tak to je v podstate výhodou pre tú Európu, pretože Európa je atomizovaná, my tu nemáme toho jedného človeka, ktorý by zmenil tak rýchlo tú Európu, ako on zmenil Ameriku. Donald Trump. Takže toto je tá ako keby atomizácia. A aj z ekonomického pohľadu vlastne tu na nejaké dane. No tak môžete zmeniť dane vo Fínsku. OK, môžete v Španielsku, ale že by boli nejaké... Nebude to, áno. Bude to stále niečo odlišné. A to je tá výhoda v tých turbulentných časoch Európskej únie. Keď je všetko v poriadku, tak toto je nevýhoda pre Európu. Ale keď sa to začína nejako kaziť, akože sa to trošku začína, tak to môže byť výhoda. No ale na druhej strane, aby to nebola až taká veľká výhoda, že si povieme, že na čo nám je Európska únia. že aby to nešlo príliš ďaleko. No dobre, ale na tom je teda postavené to portfólio a ďalej je postavené na tom, na čom je Európa tradične silná. To je ten priemysel ako taký, ten fyzický priemysel, čiže nie tie služby. Tam, kde máme tie výzvy, a to je IT, čiže proste investície do infraštruktúry IT, proste do výskumu a vývoja v oblasti umelej inteligencie, čipov a podobne, softvéru ako takého, tam portfólio tiež investuje, to je tá budúcnosť. Potom tu máme samozrejme farmácia, zdravotníctvo, kde Európa rovnako je vo farmácii, je asi, môžem povedať aj líder, alebo naozaj top. Má pozíciu Európa celosvetovo vo výskume a vývoji a vo výrobe už menej, ale výskum a vývoj áno. No a potom tam máme robotizáciu a spotrebiteľské sektory, alebo spotrebiteľský sektor ako taký, čiže bežné produkty a služby. A
Takže to portfólio sa zameriava jednak na tú ako keby atomizáciu tej Európy, pretože je samozrejme geograficky rozčlenené a je navážené spôsobom, kde sú zachované tie veľké krajiny a potom tie menšie. Je tam napríklad aj firma z Čiech. Ako sme hovorili o tom Česku, že má kapitálový trh a že je to dobré pre tú krajinu, tak sa to ukazuje aj v tomto portfóliu, že mať tam takúto firmu z takéto krajiny môže byť zaujímavé a pozitívne a môže to priniesť celkom významný možno nie, ale určitý prvok pozitívny do celkového vývoja toho portfólia. A pretože to Česko, konec koncov, aj ten český kapitálový trh rastie za posledné 2 roky lepšie ako S&P 500. Hej? Čiže to je zaujímavé, že tí Češi sú schopní už dneska naozaj sa dostávať medzi špičkové krajiny Európskej únie alebo sveta a dokážu naozaj už svojimi produktami, ale najmä službami byť konkurencieschopný naozaj na tej globálnej scéne a to, ako sa Česko rozvíja, je niečo, čo je mimoriadne. Uvidíme po voľbách, ako skončia, ale či už dopadnú tak alebo tak sme to videli aj toho Babiša, že on vedel to Česko udržovať v tej nejakej kondícii relatívne dobrej, hej? Čo sa nedá povedať o tých vládach, ktoré tu máme na Slovensku, že tie vlády neboli schopné proste udržať to Slovensko v nejakej kondícii, ktorá bola potrebná, nasmerovať ho hlavne do nejakých tých špecifických, alebo nasmerovať ho na špecifické témy, ktoré to Slovensko by posunuli niekam ďalej. Hej. My tu máme veľký odlev mladých ľudí, čo je proste zásadná vec a nikto s tým nič nerobí a stále sa to len prehlbuje a my len o tom hovoríme a nič, proste žiadne kroky. V tých Čechách robia reálne kroky. Hej, a tie kroky majú svoje proste ovocie, ako sa tomu hovorí a zabezpečujú to, že áno, aj z Čiech odchádzajú, ale výrazne menej, ako je to na Slovensku. To je len taká jedna ako perlička. Čiže toto sú tie základné stavebné piliere toho portfólia, čiže zameranie sa na tie sektory, ktoré sú jednak tradičné a silné, ako je tá farmácia, a potom sú tu aj tie, kde tá Európa proste musí pridať a ja si myslím, že tam aj že tam je aj priestor. Už je tam aj nasmerovaná a že tam proste bude schopná ona skôr či neskôr hrať, možno, že nie prvé husle, ale aspoň tie druhé, aby to neboli piaté, ako je to dneska. Čiže a zároveň tá výhoda toho, že tá Európa je manažovaná aspoň zatiaľ, že ten Európsky parlament vyzerá ako vyzerá, že tie strany, ktoré by mali záujem o také tie radikálne zmeny, ktoré by boli v podstate asi v neprospech Európy, tak to môžem povedať, tak zatiaľ tie nemajú akoby nejaké významné slovo. Hej? To je dobré a preto vlastne aj to portfólio si historicky od začiatku roka teda si vedie dobre a ja si myslím, že ten rozdiel výnosnosti medzi americkými akciami a európskymi, ktorý tradične bol významný, hej, keď S&P urobil 20, Európa urobila 10, historicky, tak sa bude zmenšovať. A to je tá téza tak trochu, že tá Európa bude schopná sa postaviť na vlastné nohy, skôr či neskôr, a bude schopná jednak cez ten svoj kapitálový trh, cez tie svoje firmy, verejne obchodované, cez rozvoj tých jednotlivých sektorov, ktoré sme pomenovali, bude schopná doháňať to zameškané, čo za niekoľko tých 10 rokov zameškala, ako máme ten IT sektor, zbrojársky sektor a podobne. Tu zbrojárske firmy nemáme vôbec, pretože máme na to osobitné portfólio, nechcem to miešať. Ano. Ten defense nech ostane defensom, je to veľmi silná téma, ukázalo sa to ako veľmi správne rozhodnutie, otvorenie toho portfólia a to teda odčleňujeme. Kebyže tu je defense, tak ten vývoj ešte by bol dramatickejší výrazne, hej? Ako to je aktuálne pre toto portfólio tých 18,6%. Aký je odporúčaný investičný horizont pri tomto portfóliu pre klienta? 3 a viac rokov. Ak sú to equity, tak je to tak ako keby je úzus, je to determinované tým, že tie 3 roky sú tým horizontom, kedy ak to portfólio má hlavu a petu, tak by malo zarobiť. A cieľené percenta výnosnosti? Cieľené percenta, dobrá otázka, viac ako 10%. Ale to máme aj pre equity US. A vieme, že priemerná výnosnosť equity US je 23% aktuálne za obdobie posledných 5 rokov. A rizikovosť? Rizikovosť je na úrovni equity US, čiže na tej našej škále rizikovosti od 1 do 7 je to 6, lebo sú to akcie, ale celkovo metodou VAR, keď meriame rizikovosť
cez historické trojročné dáta, tak je celkom znateľne pod equity US. Ale keďže sú to akcie, tak to nechávam v šeske, aby som zabezpečil to, aby bolo zabezpečené, že tie akcie, aj pri nejakej volatilite, ktorá môže nastať aj v Európe časom, aby sme boli chránení, hej, aby sme nehovorili, lebo tie európske akcie majú vo všeobecnosti nižšiu volatilitu. Ale tá nižšia volatilita je len dovtedy, kým sa nedieje niečo veľké. Potom začnú mať takú istú volatilitu, ak nie možno väčšiu ako aj ten S&P, hej. Lebo sú to akcie stále, hej. Čiže aby som možno vysvetlila, že tú šeskú rizikovosť je to skôr pre dynamických klientov. Čiže není to vhodné moc pre konzervatívnych ľudí, čiže je to skôr pre dynamických, že ak teda majú možno skúsenosť už s podobným portfóliom. Keď máte klienta, ktorý už má rôzne portfólia, je toto vhodný doplnok do tých všetkých ostatných, alebo má to byť možno nejaké preferované, ako je Equity US, čo je naša vlajková loď, má to byť niečo podobné, alebo len teda treba diverzifikovať a teda mať v každom portfóliu možno určitú čiastku peňazí, aby nachádzal sa ten balans. Ja by som bol rád, ak by behom nejakých 2-3 rokov sa Equity EU dostalo na tú úroveň, ako je Equity US. Že to bude našim druhým takým tým zásadným pilierom. A že tak ako americkí investori majú 80-90% v amerických akciách, tak my Európania, keď nebudeme mať 80-90, dobre, ale nech to je aspoň nejakých 30-40, možno 50%. Lebo aktuálne ten podiel je relatívne nízky. A teda ja si myslím, že by to malo byť výrazne viac. Takže týmto ste vlastne aj odpovedali na to, že není to nejaké krátkodobé portfólio, nejaké oportunistické, v podstate chcete urobiť nejaký stabilný pilier, aby bol teda v možnostiach portfólií pre klienta. Áno, určite my sme nad týmto portfóliom uvažovali už dávnejšie. My sme mali vytvorené jedno portfólio s touto témou už v roku 2021. Avšak v tom čase, vieme, že bol COVID a tie všetky ostatné veci, my sme ho potom aj zatvorili, pretože to portfólio stagnovalo. Ono malo mínus, potom plus, stagnovalo okolo nuly. Tak my sme ho po 2 rokoch zatvorili. A toto portfólio v podstate vychádza z toho portfólia. Jednak je to zamerané na európske akcie, jednak niektoré konkrétne akcie sú tie isté, ktoré boli v tom predchádzajúcom. A jednak je postavené, ešte to som zabudol povedať, na tej téze toho dividendového výnosu. Čo to znamená pre klienta? Ja sa zahrám teraz na takého neznalého, tak aby ste vysvetlili. Hej. Alebo tak vo všeobecnosti môžeme rozdeliť ako akcie na nejaké proste dividendové tituly a tituly, ktoré dosahujú alebo prinášajú výnos klientovi cez kapitálové zhodnotenie, čiže cez nárast hodnoty ceny akcií na burze. Také globálne členenie, ktoré platilo ešte do začiatku, teda do konca minulého roka, bolo, že európske akcie ponúkali dividendový výnos a americké kapitálový výnos. Tak vo všeobecnosti, alebo z môjho pohľadu. Že my v Európe sme zameraní na ten dividendový, na tú stabilitu, ale tá stabilita znamenala nejaký pravidelný výnos, konzervatívny, môžeme to povedať nejakých 6%. A cez tú dividendu. Plus možno nejakú maličku ako keby príspevok toho kapitálového výnosu. A tá Amerika proste zase ten dividendový nízky, ale ten kapitálový je veľmi, veľmi silný. Čiže tvorba hodnoty a tvorba added value. Tiež tá Európa si to len udržovala. Hej? No a tá zmena tej paradigmy znamená, že aj Európa by mala byť schopná inovovať, predávať produkty s vysokou pridanou hodnotou, ako to Ferrari napríklad, kde je pridaná hodnota extrémne vysoká. A teda to dividendové portfólio je také, ktoré teda veľmi nerastie z pohľadu nárastu ceny akcií, ale prináša pravidelne tých 5% dividendový výnos. V podobe hotovosti, ktorá prichádza na účet, lebo tie firmy vyplácajú dividendu a príde nejaká hotovosť, ktorá sa postupne kumuluje a potom už záleží na tej stratégii toho konkrétneho portfólia, či tú hotovosť potom za tú hotovosť sa nakúpia zase tie isté akcie, ktoré sú v tom portfóliu, alebo tá hotovosť je vyplatená klientovi, alebo čo sa robí s tou hotovosťou. To sa môže samozrejme v priebehu času aj ako keby meniť. Ten spôsob narábania s tou hotovosťou. No a kapitálové, teda portfólio, ktoré je zamerané na ten kapitálový výnos, tak to je to Equity US napríklad. Hej?
kde ten dividendový výnos je, tuším, že okolo 1% alebo 1,2%. To equity EU má ten dividendový výnos okolo 4,5-5%, čiže to je násobne viacej. Ale tá Európa, ako som povedal, máte výzvy pred sebou a podľa mňa ten dividendový výnos postupne aj v tom portfóliu, myslím, že to bude časom zreteľné, že ten dividendový výnos postupne sa bude stvrkávať, lebo tú dividendu vyplácam vtedy, keď som stabilný, keď ten môj sektor je zmaturovaný a mám taký pohodlný život, som taká tzv. Dojná krava z marketingového pohľadu a to je taký výraz. No. A chcem byť tou hviezdou. Hej? Tak keď chcem byť hviezdou, musím investovať. A tým pádom mi ostane menej na dividendu. Hej? Čiže ten dividendový výnos postupne pôjde do úzadia v prospech toho kapitálového, lebo ja keď investujem preto, že vidím tu na nejaké opportunity, nejaké príležitosti, nejakú výzvu. A tá výzva, možno, že u jedného sa nevyplatí, ale u tých ďalších by sa mala. Alebo hej, že proste investujem efektívne, tak aby som o tie peniaze neprišiel. Takže podľa mňa aj Európa bude časom poskytovať väčší kapitálový výnos a to portfólio je na to pripravené, to equity EU. Čiže toto je ten rozdiel. Ďakujem. A ešte, keď sa môžem spýtať ja ako klient Omnium Capital, keď si chcem kúpiť teda takéto portfólio, som ja ako človek, ako osoba držiteľom tej akcie, alebo je to Omnium Capital, alebo ako to je? Zo zákona Omnium Capital, obchodníkov s cennými papiermi, Omnium Capital zastupuje svojich klientov a v ich mene nakupuje. Čiže oni sú tie akcie nakupované na účet Omnium Capital, ale v mene klienta. Čiže to je tá keby štruktúra. My každého klienta vedieme individuálne, každý klient má u nás individuálne portfólio, ale celkovo my si vedieme nejaký master účet, kde máme všetky tie pozície pod účtom Omnium Capital. Rozumiem. Dobre, ja by som uzatvorila túto tému. Bolo to vyčerpávajúce, teda veľa sme toho prešli dnes. Ak majú klienti ešte nejaké otázky, samozrejme môžu vzniknúť, tak pokojne sa ozvite. Omnium Capital je pripravené vám odpovedať. Takisto si môžete dohodnúť aj individuálne stretnutie s pánom Vozárom. Ak by ste mali nejaké hlbšie otázky, tak určite rád a je pripravený odpovedať. Takže ak máte chuť, alebo si kliknite na náš web, kde sú takisto zverejnené informácie o tomto novom portfóliu. Takže budeme radi, ak zainvestujete, ak to vyskúšate. A teda tešíme sa na ďalší podcast. Ďakujeme za informácie. Rado sa stalo. Ďakujem aj ja. Dovidenia.